Dobrý deň, prajem, hezký dobrý deň. Ako druhý video vstup, rád by som vám ukázal, ako sa robí video e-mail spolu s nástrojom pre direct marketing. O chvíľočku sa tu nalogujeme na systém a potom už vám budeme ukazovať len obrazovku. Takže sme aktuálne na hlavnej stránke. Volá sa to iwowwi.com. Teraz sa tu nalogujeme. Zadám tu prihlasovacie meno a heslo. Vlastne keď sa nalogujete, víta vás táto hlavná stránka, kde máte možnosť hneď tu robiť video e-mail, videokonferenciu, živé vysielanie napravo. Táto funkcia autoresponder už zrejme dlho nebude existovať, takže tu vám nebudem ani predstavovať. Poďme priamo na video e-mail. Takže klikneme na to zelené poličko. Tu si môžeme cirka pozrieť, že ako to bude vyzerať v tejto časti. Tu si vyberieme video, respektíve si nahrajeme tu vlastné video. Tu si môžem potom vybrať medzi pozadiami, momentálne je to krásny Rolls-Royce, ale tých šablón je neurekom, je tam viac ako 100 alebo 200 šablón, takže dá sa bolo to z čoho vyberať. Tu je na konci, respektíve tu v tejto časti sa nachádzajú kontaktné údaje na moju osobu, takže poďme od začiatku. Dáme tomu, že tentokrát si nahrajme odkaz, ako keby som bol niekde na služobnej ceste, pre kolegov, kamarátov, respektíve hlavne kolegov. Takže dáme prvému kolegovi, tu si vyberieme, on je už uložený v systéme, dáme aj kolegyni, pošleme e-mail, dáme predmet, dáme tomu, že práca 1, ako keby som každý deň, alebo každý druhý deň im posielal nie SMS-kovú prácu, pracovné povinnosti, ale každý druhý deň sa pošle niečo. Tu sú potom ďalšie možnosti. Tak dáme odeslať kopii e-mailu na moju e-mailovú adresu. Toto zaškrtneme a po slednutí videa presmerujete užívateľe a toto je tá časť konkrétne už video marketingu, lebo ktorú adresu web stránku tu zadáme, tak po dokončení tohto videa systém presmeruje diváka na túto web adresu. To znamená, ak máte nejaký zaujímavý produkt, tak presmeruje vás to tam a tým pádom zvýši vám to návštevnosť vašej firmy. Napríklad ja tu vyberám si jeden z našich produktov, ktorý ponúkam, je to taký hitový produkt, takže hneď si to potom pozriete. Do text e-mailu, samozrejme je tu ešte okamžite odoslaný alebo naplánovať odoslaný video e-mailu, my to dáme okamžité. Text e-mailu dáme, že ahojte, posielam pracovné úlohy, napíšem, že je tu teplo, majte sa, podpíšem sa nicknameom IMI. Takže teraz už pozme, viac menej tú e-mailovú časť máme napísanú, dáme tomu teraz video. Video, pôjdeme do video adresa, tu si môžete pozrieť, je tu už zopár tých videí urobených. Toto bolo také skúšobné video, takže dajme tomu, toto tu hneď aj deleteom vymažeme a niečo podobné si tu nahráme. Takže nám to vymazalo. Takže poďme si niečo nahrať. Takže poďme na to. Bude to len krátke video, teraz asi nebudeme ťahať čas. Tu je funkcia record, takže povolíme kameru, tu je cez tú zelenú šípku, povolíme kameru, takže zatvoríme, pripravíme si tento, áno, kolegu nebudeme natáčať, hoď je tu so mnou tiež. Dáme názov tomu, dáme tomu práca 1, tu ľavým červeným klasickým gombíkom sa spúšťa video a nahrávanie. Takže vlastne už nahrávame krátky okaz. Ahojte, som na druhom konci sveta, je tu pekne, je tu krásne. Anna, prosím ťa, choď, vyrieš túto, ja neviem, stavebnú záležitosť s kamarátom.
Peťo, prosím ťa, treba odniesť do Bratislavy jeden materiál, nezabudni na to, držte sa, majte sa dobre, je tu pekne, je tu fajn, odporúčam vám toto miesto, nech sa vám darí. Ale samozrejme, toto video by tu mohlo byť aj, ako som vám už asi raz spomínal, keď sa vám narodí bábätko, keď ste boli na svadbe, hociaká rodinná udalosť, delegovanie právomocí, môžete to používať na nejakú prednášku, prednášate niečo okolo zamestnancom alebo iným ľuďom. Dáme tomu, že máme tu nejakých 45 sekúnd, takže teraz video končíme, takže zadáme, že done. Tu v tej pravej časti vidíte, že vlastne jeden file sa spracováva a hneď nám tuto vyhodí ten nový file. Takže áno, tu je práca 1, takže file je urobený. Keď teraz kliknem na to plusko, na pravej strane sa mi ukáže playlist. To znamená, že bude to prvé z videí. V rámci playlistu systém vám dovolí až 5 videí poslať. Každé video môže mať 20 minút, takže dokopy 100 minút videí môžete preposielať. Takže môžeme tomu dať ešte nejaké video. Tu som bol na iValovej konferencii, takže môžeme pridať ešte toto druhé video. Malo by to byť tiež krátke video. Toto video je tým zaujímavé, že prvýkrát som skúšal iPhoneom si urobiť video e-mail a výsledok toho je toto krátke video. Môžeme tu pridať ešte nejaké ďalšie video, čo som skúšal. Takže v poradí už máme 3 videá, ktoré by som si mohli pozrieť, ktoré vlastne budeme posielať tým ľuďom, ktorým tieto videosprávy sú určené. Takže teraz tu zatlačíme done naľavo hore a tým pádom video je hotové, respektíve ešte vám ukážem jednu vec. Tu je funkcia upload files, to znamená, že ak nebudem si robiť vlastný rekord vlastnou touto kamerou, ale použijem videonahrávku z foťáku alebo z iného zdroja, tak ja si vyberám konkrétne jednu takúto nahrávku, čo som si nahral videokamerou. Takže toto si tu nahráme. Tiež je to 4 MB súbor, nie je to veľký súbor, ale čo chvíľa sa to spracuje. Zatiaľ sme na nejakých 40, 50, 60%, čo chvíľa vlastne nám to pridá. Podmienkou video e-mailu, podmienkou Valvy systému je dobrý internet. A čím máte lepší internet, to znamená hlavne firmy, ľudia v mestách, kde ten internet je silnejší, tak s tým majú veľmi krátke časy na uploadovanie. My si myslíme podľa skúseností, ak tu už vlastne máme to video, čo nám to nahral, tiež to priložíme do zoznamu, takže už máme 4 videá, ktoré vlastne budeme posielať týmto klientom. Samozrejme, to sú len také vymyslené videá, v skutočnosti v živote iné veci sa posielajú. Takže videá máme pripravené, playlist je pripravený. Tu by sme ešte mohli robiť nejaké selektovanie. Je to taká funkcia, napríklad share. Ak by som toto video chcel dať na YouTube alebo na Facebook, tak cez tieto funkcie to vieme dať na YouTube na vlastnú schránku. Facebook nemám, takže to až tak nepoznám. Tu si môžeme potom samozrejme aj spustiť napríklad toto video, že toto stopneme, tu som boli na konferencii, bolo to dosť také hlučné. Takže ešte raz, playlist je hotový, ukončíme túto sekciu. Takže dali sme done. Video je vybraté. No a teraz môžeme rozmýšľať, že aké pozadie k tomu chceme dať. Tak to je v tejto časti, že zvoliť šablónu. Tých šablón je to neurokom. Strašne veľa. Tu si môžete vyberať šablóny. Ja neviem, tu sú hobby. Mohli by sme si dať, dáme tomu, ja neviem, aké to je hobby, ale tak vyberme si túto šablónu. Musíme dať uložiť. Ako náhle sme to uložili, už zmenilo vám to šablónu, zmenilo vám to pozadie. Môžeme si zvoliť inú šablónu, napríklad bolo na Valentína, tu som videl niečo na Valentína, nejaké šablóny, niečo so srdiečkom, vidím tu, nevidím tu. A tu je napríklad so srdiečkom pre milovanú osobu, dáme zase uložiť. Takže už je to iná šablóna.
ale je tu ešte možnosť aj vytvoriť si vlastnú šablónu. Tu potrebujete najprv si nahrať obrázok a potom vlastne sa robí úprava toho obrázku, respektíve umiestňujete, kam chcete mať videočas, kam chcete mať kontakty urobené. Toto vám môžu, že niekedy skúsim neskôr robiť, ale taký príklad toho vlastnej šablóny je, keď som bol na ďalekej cesti, volá sa to pod custom, to sú vlastné šablóny, si môžeme pozrieť, to bola taká jedna dovolenka pri mori, na peknom mieste, to je vlastná šablóna, alebo inú vlastnú šablónu, napríklad tu máme, dáme uložiť z rovnako pekného miesta, možno ešte z krajšieho miesta, priamo je to video z paraglidingu, tu bolo. Takže tým pádom máme vybraté videá, máme tam 4 videá, máme zvolenú šablónu, a už potrebujeme len poslednú vec urobiť, odoslať. Ako náhle odošleme, dáme odoslať. Takže kliknite zdieľ pre odoslanie ďalšieho. Tu keby sme chceli poslať ďalšie video, ale je to hotové. Takže e-maily sú poslané a konkrétne vyzerá to tak, že keď sa pozrieme na e-mail od kolegyne, tak hneď sa nám ukáže, a musíme stiahnuť na tu všetky e-maily, čo asi chvíľočku nám bude trvať. Takže stiahli sme si poštu, tu sa objavila správa pre kolegyňu, je to o tom, že ahojte, posielam pracovné úlohy, je tu teplo, majte sa imi. Takže tu keď dám click here to play video, tak tu sa dostávame už konkrétne na to video. Krátky otázka, ahojte, som na druhom konci sveta, je tu pekne, je tu krásne. Anna, prosím ťa, choď, vyrieš túto, stavebnú záležitosť s kamarátom. Trošku to zrýchlime, aby sme pozerali ostatné videá. Alebo iným videom. Dajme tomu, že máme tu nejakých 45 sekúnd, takže teraz video končíme, takže zadáme, že dá. Teraz už ideme na to druhé video. I don't want to ask Attila how much money he made last week, or this year, or this month. Takže toto video je preto zaujímavé, lebo robil som to na iPhone, takže systém fungoval, takže som bol celkom rád. To je nejaké tretie video, to je iba domáce, toto je nezaujímavé. A toto je ešte krátke video, čo som si nahrával z videa. A tu je tá časť direct marketing, to znamená, že títo dotyční ľudia, konkrétne zákazníci, manažeri, komu to človek určí, presmerujeme vás na tú stránku, na čo vás chceme upozorniť. Konkrétne jedná sa o nový stroj, je to hitový stroj, radi by sme to predali z čoho to najviac, takže keď posielame niekomu takúto správu, dáva sa tento link na záver a keď mu niekomu poviem, že je to parádny stroj, tu si môžu pozrieť v tejto časti technické parametre, tu si môžu pozrieť, ja neviem, fotky, čo to všetko dokáže a cez kontaktný formulár dokážeme priamo už aj komunikovať. Takže toľko boli vlastne video vstup na video e-mail. Je to zaujímavý nástroj, nám sa to veľmi páči a čím ďalej, tým viac to používame. Takže ďakujeme za pozornosť, majte sa. Dobrý deň, ešte raz skúsil by som vám ešte ukázať, že ako sa odvolávajú videá v systéme Vauvy. Ja už tu mám predpísanú časť, alebo dopredu vypísanú časť na poslanie e-mailu, len ešte priložíme dve videá. Tak dajme tomu, priložíme toto video, toto je to skús dlhšie, toto je kratšie video. Tieto e-maily pošleme teraz kolegyni na skúšku. Ako sa odvolávajú videá, odeslať. Takže je to hotové. Tu si to stiahneme. Takže no ešte to nejde, ale príde to asi o chvíľočku. Takže troška to trvalo, kým ten e-mail prišiel, napokon dorazil. Pozrieme si click here to play video. Takže tu vidieť
prvé video, chvíľočku. Ja to zrýchlim. Potom príde druhé kratšie video. Teraz toto je to kratšie video. Teraz je direct marketing. Systém ma hodil na tú zvolenú stránku, ktorú chcem propagovať. No a keď chcem, aby už kolegyňa nemala možnosť v budúcnosti tento video e-mail alebo tieto video e-maily si pozrieť, tak potrebujeme z adresára vymazať hoci ktorý z dvoch súborov. Či už tento súbor alebo tento súbor. Ja teraz vymažem ten kratší súbor. Dáme tomu delete. Áno, som si istý. Takže, a keď pôjdem naspäť na video, jednoducho už tu vidie, že video has been recorded by the sender. To znamená, že odosielateľ stiahol zo systému svoje video. Takže toto je tiež taká drobná výhoda tohto systému. Takže ďakujem vám dodatočne za vašu pozornosť. Majte sa, dovidenia.